pred mnohými rokmi sa to stalo, že jedna pani, tuším, na Kysuciach odsekla svojmu manželovi áno. práve túto vec, áno. lebo bol jej neverný, to tak bolo, sa nahnevala. To bolo, no. Odsekla, to bolo v zime. Odsekla, nahnevala sa, vyhodila to von z okna a do snehu. A kde mu to odsekla? V posteli. A, to bolo prania. A vyhodila to do snehu, ale potom sa nalakala, lebo začal krvácať, tak zavolala sanitku, prišli doktori a tak a povedali, no keď ho budeme mať tú vec, tak to prišijeme a vlastne nič sa dokopy až také hrozné nestalo. Až také hrozné. To je pravda. Išli sa pozrieť a videli, už to tam nebolo tá vec, len stopy tam boli po psovi. Olga! Čo sa stalo? Pána Boha. No, a to potom, takto vznikol hot dog.